V Antarktíde som čelil smrti, no to, čo ma udržalo nažive, vás dostane. Som Douglas Mawson a toto je môj neuveriteľný príbeh. V roku 1912 som viedol austrálsku antarktickú výpravu s cieľom prieskumu neznámych častí kontinentu. Všetko šlo podľa plánu, kým sa nezačali diať tragédie. Moji dvaja spoločníci zahynuli v extrémnych podmienkach. Jeden po páde do priepasti s našimi saniami, ostal som úplne sám, obklopený nehostinou, nekonečnou bielou pustou a každý deň sa zmenil na boj o prežitie. Moje telo bolo vyčerpané, ale moja vôľa prežiť bola silnejšia. Musel som sa vrátiť k základnému táboru, čo bolo viac ako 160 km cesty cez ľad a sneh s minimálnymi zásobami. Cesta späť bola plná nebezpečenstiev. Musel som prekonať hlboké trhliny, silné vetry a extrémne nízke teploty. Často som mal halucinácie a moje telo trpelo hroznou hladovkou a vyčerpanosťou. Napriek tomu som pokračoval vpred, vedený odhodlaním vidieť svojich blízkych a poslaním dokončiť výpravu. Po 30 dňoch nekonečného boja som konečne dosiahol základný tábor, len chvíľu predtým, ako mala výprava odísť. Viete si predstaviť, že čo by som robil, keby už odišli? Sleduj Historika pre viac príbehov.